Výstavná sieň okresnej knižnice Davida Gudgesela v Bardiove tentoraz patrí milovníkom dobrej fotografie. V útorok popoludní sa konala vernisáž výstavy s názvom Archív spomienok od fotoklubu Regionálneho centra kultúr Pohraničia v Krosne. Fotoklub Bardfa je spoluorganizátorom tejto výstavy. Spolu s poľskými priateľmi tá tvorba je tu veľmi zaujímavá. A vidíme tu veľmi pekné fotografie. Tu z Borovského hradu, ale aj tá nočná obloha je veľmi zaujímavá. No a potom aj tie ostatné. Sú veľmi dobré fotografie. Priniesli sme tu fotografie z Krosna, z Bardiova, ale aj z celého sveta. Je tu 36 autorov a každý autor priniesol dve fotografie. Budúci rok to už bude 40 rokov, čo som prvýkrát do Bardiova zavítal s prvou výstavou. Chodím tu veľmi rád, lebo mám tu dobrých kolegov z fotoklubu Bardfa a spolupráca je veľmi dobrá. Takže tá spolupráca je bardzo dobrá. Výstava je skvelá, naši poľskí priatelia to vedia. A nás z hradu Zborov teší osobitne to, že sme tu našli aj dve veľmi krásne fotky z nášho hradu, z Národnej kultúrnej pamiatky hrad Zborov, takže o to viac sa nám to páči. Oblačnosť nad tým Zborovským hradom, to je perfektné. A nielen tie dve, sú aj viaceré fotografie, ktoré sú tu veľmi hodnotné. Na prelome starého a nového roka, teda až do 27. januára, si môžete prísť pozrieť výstavu, ktorú tvorí niekoľko desiatok fotografií, prezentujúcich celú škálu tém od krajiny cez prírodu, koncertnú a sociálnu fotografiu, astrofotografiu a portrét.